Presne tak. On a Annie Excel navozili všetok materiál na výstavbu nášho mesta. A urobili to predtým, ako boli cesty šialene nedostupný terén. A práve preto sa trasa volá Tafanek Traka. Áno, sú naozaj drsný tím. Do toho, Rumble. Ukáž, že vieš trúbiť ako Tough Mac Truck. Wow, to znie presne ako on. No tak, Aves, nebolo by skvelé prekonať tú istú trasu, ako prekonali Tough a Annie? Dobre, prehovoril si nás. Áno! Ešte predtým spoločná fotka týmu TAF. Úsmev, prosím. Prepáč, mami. Rumble sa nevie dočkať osobného stretnutia s TAFom McTrackom. To je TAF McTrack! Je to! Prepáčte, falošný poplach, to nie je TAF. Len jeho najväčší fanúšik. Rozmýšľam, kde je TAF. Preteky začínajú o pár minút. Som si istý, že je na blízku. Asi leští trofej, ktorú bude odovzdávať týmu TAF. Však, Avery. To si píš. Naštartujte svoje motory. Legendárna rally TAFa McTrucka sa práve začína. Raketový tým Rev a Rumble pripravený! OK, Crash, keď ti dám signál, zamávaj štartovacou vlajkou! To nebol môj signál. Myslel som, že trasa Tough Mac Trucka bude najťažší úsek na pretekoch, ale nie je to také zlé. Ej, pozor! Si si tým istý, Rev? Áno, samozrejme. Poďme, Aves. Čím je to ťažšie, tým je to pre Tough Team lákavejšie. Dobre, tak ako sa s tým popasujeme? Bez nehody? To je dobrá otázka. To znie fajn. Skvelý nápad, kamoš! Tým je to ťažšie? Tým je to lákavejšie! Glory. Pozri, tam prichádzajú. Chladená voda, nech sa páči. Energetické dyčinky! Rozhodne sú smední. Veľa šťastia, pretekári rally! Tu idú Rev a Avery. Nezabudnite si vziať energetickú dyčinku! Nemáme vodu! Spricer, rýchlo! Vďaka, decka. Áno, vďaka. Wow, ako sa ostatní pretekári dostali cez toto? Nešli okolo toho. Preliezli to, Rev, vidíš? Viem, čo sa snažíš urobiť, Rumble, ale tá skala je obrovská. V žiadnom prípade to nedokážeme preliezť. Pekne. Rampa! Výborný nápad, Rumble! Čím je to ťažšie? Je to pre tým tá hlákavejšie! Ha, ha, ha!
No tak, Rumble. Čo sa deje? Počkať, to je... Počkaj, kam idete? To je nesprávna cesta! Pokojne, Rumble! Tough Mac Truck! Excel, Amy? Ste to naozaj vy? Áno, naozaj sme. A naozaj sme zapadli. Mysleli sme si, že ušetríme čas skratkou, ale táto bažina nás zaskočila. O, nebojte sa, Rumble vás odtiaľto i hneď vytiahne ťažným hákom. Však, kamoš? Vyzerá, že si fanúšikom Tafa. Nie len fanúšikom, najväčším fanúšikom. Daj do toho všetko, Rumble! Hej, to je v pohode, kamarát. Snažil si sa. Čo sa deje? Chcel vás ohúriť. A teraz sa cíti trochu trápne. Ale keby ste videli tie prekážky, cez ktoré nás dnes Rumble dostal, žasli by ste. Hej, počkajte chvíľu. Vy pretekáte na rally? Aha, sme Team Tough. Čím je to zložitejšie, tým je to pre Team Tough lákavejšie. Ale zdá sa, že môžeme ísť tak jedine domov. A to bol klasický povzbudzujúci prejav Tafa Mektraka. Mali by ste v seba veriť. To je ono! Čím je to zložitejšie, tým je to pre tým zavlákajšie! Ďalej, Rumble, ďalej! Áno! Hurá! Ďalšia zastávka je cieľová čiara! Veďte nás, Team Tough! A prichádzajú do cieľovej rovinky! Bude to tesné! Priprav sa, Crash! Keď ti dám signál, odhoď vlajku! Ešte som ho nedal. Všimol si niekto, kto z nich vyhral? Na poslednom mieste prichádza... Tough Mac Truck? Áno, ľudkovia, najlepšie sme si nechali nakoniec. Team Tough a jeden jediný Tough Mac Truck! Wow, vy dvaja rozhodne viete, ako dať pretekom prekvapivý záver. No, to bolo súčasťou plánu. Teda potom, ako sme po ceste stretli Tafa, Mektraka a Annie. Team Tough je skutočný víťaz. Keby nám nepomohli, stále by sme tam boli zapadnutí. Ó, to je môj chlapec. Áno! Lorin Talent. Dobre, Rumble, ktorú príchuť? Čučorietková bomba alebo čokoládovo-kokosová? Je to chrumkavo-čokoládovo-kokosová. Dobre, Rumble, dokážeš to. Poď si ju vziať. Skvelé, Rumble! Dávaj pozor! Och, to bolo tesné. Zdraví, mladý muž. Dobrý deň. Vy dvaja viete, ako sa zabávať. Pokojne použite lom. Lom? Máme prestávku, takže je prázdny. Wow! Môžete tam jazdiť bez toho, aby ste do niekoho narazili.
To je skvelý nápad. Dobré, Rumble? Poďme na to! Lom je skvelé miesto na trénovanie našich kúskov. Nezdá sa, že je prázdny. Však... Gloria Tipper? Čo tu tí dvaja dole robia? Možno aj oni trénujú kaskadérstvo? Wow, Rumble. Pozri sa na nich. Sú skvelí. Lori to vie aj so zatvorenými očami. Skvelá práca, Tipper. Zdá sa, že to bolo ešte rýchlejšie ako predtým, nemyslíš? Wow, to bolo skvelé. Musím to povedať Avery, aby ťa tiež videla v akcii. Nie, vieš, nemôžeš nikomu povedať, že sme tu. Neboj sa, je to úplne super. Nebudeš mať žiadne problémy. Majster povedal, že tu môžete byť. To nejde, ide. Tipper a ja chceme jedného dňa pracovať s veľkými nákladiakmi v tomto lome. Je to náš sen. Keď nás uvidia trénovať, môže to zmariť naše šance. Jedného dňa? Môžete začať už dnes. Ďakujem, Mrev, ale nie sme takí dobrí. Nie, rozhodne nie sme pripravení pracovať s nákladiakmi. Naozaj by sme sa strápnili. Ste pripravení. Ste takí dobrí ako nákladiaky. Potrebujeme viac trénovať. Dovtedy to prosím, nikomu nehovor. Dobre, prosím. Dobre. Bude to naše tajomstvo. Mám zlé správy, niečo sa stalo, niečo hrozné, hrozné, kalamita! Pamätáte na tú búrku minulú noc? Zaplavila cestu do Fenderbendu! Viem, že je to zlé, ale prečo sú všetci nešťastní? Lebo je nedeľa, Owen. Pretože z mesta ani do mesta sa bez tej cesty nedostaneš! No a... A nedeľa je deň, kedy Skip dováža zmrzlinu. Chceš povedať, prídeme o nedeľu so zmrzlinou? Celý týždeň nebudeme mať zmrzlinu? To sa nesmie stať! A je to horšie. Tým zlomu veľmi tvrdo pracoval. Nemyslia si, že to dokážu včas opraviť. Ja viem. Sú takí unavení, že si vzali čas na odpočinok a zotavenie. Nemôžu nám pomôcť. Keď nebude dovezený dostatok štrku, aby sa cesta opravila, kým príde Skip so zmrzlinou, tak bude zmrzlinová nedeľa v čudu. Keby len mali nejakých pomocníkov. Áno, keby len mali nejakých pomocníkov, he? Áno, to som povedala. Áno, ale kde by tú pomoc mohli získať, he? Veď o tom tu všetci hovoríme, nie? Pst, Lori, naozaj potrebujú tvoju pomoc. My potrebujeme tvoju pomoc. Mrzí ma to, Rev, ale nemôžeme. Príde niekto iný a pomôže. My s Tipperom ideme domov. Uvidíme sa neskôr. No tak, vysyp to. O čom to hovoríš? O čom si sa rozprával s Lori, ha? O zmrzline a o autách. Je smutná. Áno, je smutná kvôli zmrzlinovej nedeli. To dáva zmysel. Lori by ti predsa nikdy nezverila tajomstvo. Samozrejme, že by mi zverila tajomstvo. Preto ho povedala mne a nie tebe. Ups, to som nemal povedať. Čo povedala tebe a nie mne? No tak, Rev, o čo ide? Vyzerá smutne. Och, fajn. S Ramblom sme zistili, že Lori s Tipperom pracujú v lome. A boli úžasní. Mali ste ich vidieť.
Ovládala tie páky a výkladky vie načasovať presnejšie ako niektoré nákladiaky. A to je zlé, Reu? Nie, je to skvelé. Ich snom je pracovať v tom lome. Zlé je, že nechcú, aby to niekto vedel. Keď je to ich sen, musíme im ho splniť. Môj sen je zmrzlinová nedeľa. Ide o Lori, Lorin sen, rozumiem. Dobre, ale najprv ich musíme nájsť. Povedal si im to. Prepáč mi, Lori. Avery ma prinútila. Je to tak. Úprimne myslela som si, že to bude ťažšie. Hej! To je v poriadku, Reu, ale nič to na veci nemení. Naozaj chcem pomôcť, ale nemôžem. OK, Lori, rozumiem ti. Nuž, kamoš, vyzerá, že je to na nás dvoch. Niekto musí naplniť tie nádoby štrkom. Áno, je čas, aby sme zachránili situáciu. Zmrzlinová nedeľa, ideme na to! Áno, pomáhame v lome. Pomáhanie a pomocníci v lome. Videli ste niekto predtým tých dvoch pracovať v lome? Áno. Sú hrozní, to viete však. Áno. To bude katastrofa. Ha? Autopilot, pekne. Wow, je fakt dobrý herec. Áno, ale rozhodne nehrá. Ó, toto bude zlyhanie. Nathan! Pomáhať a ja nemôžem pomáhať. Dúfam, že to nie je príliš trápne. No, môj plán zafungoval, si predsa tu dole. Som skvelý! A ty budeš skvelá. Myslíš? Viem to. Takže choď a rob to, čo vieš najlepšie. Zvládnem to. Ideme! Vyzerá, že máme potrebnú pomoc navyše. Tak poďme opraviť cestu. Super! Ahoj, Fenderbenčania. Prosím, zatlieskajte nášmu týmu, ktorý znovu postavil cestu. To je úžasné! A našim najmladším pomocníkom Lori a Tipperovi. Bez nich by sme túto prácu nedokončili. Hurá! Super, Lori! Možno nevieš, ako udržať tajomstvo. Alebo ako pracovať v lome. Ale rozhodne vieš, ako byť priateľ. Ďakujem ti, Reu. Bez teba by sme to nezvládli. Ale to nič nebolo. Ale na budúce chceme ísť do lomu aj my. Teda, ak nás to naučíš. Radi vás to naučíme. Nasledujte to auto! Je nedeľa! Zmrzlinová nedeľa! V slovenskom znení účinkovali Michal Domonkoš, Natália Kolšová, Tomáš Majlal. Spolupracovali Branislav Mitka, Robert Boldiš, Lenka Hudecová, Attila Fischer, Erika Košová, Ľubica Rajčany a Michal Domonkoš. Pre Joj Group vyrobilo štúdio Finikin. Keď začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama, pomôže ti jasná správa. Unimus cesty,
sprav tu miesto pre hasiča sama, on napraví to, veď dobre vieš, sám je hrdina náš. Požiarník Sam. Záchrankyňa Bessy. Á, Sam, ja som už hasil pár požiarov vlakov. Na železničnej stanici som bol vlastne ako doma. Naozaj, pane? No, áno. Už sa neviem dočkať, kedy si ju poobzerám. Počul som, že Gerrit pri renovácii urobil poriadny kus práce. No, pane, o chvíľku sme tam. Ďakujem, detko. To bolo naozaj skvelé. Tak a sme späť práve včas. Požiarník Sam dnes ráno príde na bezpečnostnú kontrolu. Pozrite, už je tu. Dobrý deň, Gerrit. Ahoj, vy dvaja. Vás som tu nečakal. Práve sme sa vrátili z jazdy vlakom. Á, vracajú sa mi spomienky. Moje prvé požiarnické vozidlo jazdilo po tejto trati. Ešte keď bola otvorená stará baňa. Ó, to by som si rád vypočul. Tak sa poďme trochu poprechádzať. Viete, staré zásobníky uhlia bývali tamto. Zdá sa, že inšpekciu budem robiť len ja. Nechcete mi pomôcť? Áno, chceme, strýko Sam. Výborne. Najprv skontrolujeme všetky požiarné východy. A keď sme vyhladli, opekali sme si chlieb rovno na parnom kotli. To boli ale časy, čo, Norris? Čo mi pripomína, že by som mal zakúriť pod kotlom pontipanskej strely. Máte pravdu, Gerrit. So mnou si nerobte starosti. Poznám to tu ako vlastnú dlaň. Zaujímalo by ma, čo je tu. Čo je toto? Bessy.